Čo tak zajtra? Čo? No. Čo zajtra? No, chce, aby sme sa zobrali zajtra. Ty si sa zbláznil? A čo Veno? Kedy ho stihneme pripraviť? A koláče? Milka, prosím ťa, toto predsa nie je dôležité. To stihneme. Peniaze vybereš za pár minút a najdôležitejšie je mať na ostine dobre opečenú sviňu. Môžeme ju upiecť u nás na dvore. Čo povieš, Krišo? Ideme do toho. Prosím, nerob cirkus zo svadby ešte aj mne. Ako ešte aj mne? No čo, nestačí, čo ste robili Lidke a Mikitovi? Áno, Peťuška má pravdu. Vieš, my sme to chceli urobiť trochu intimnejšie. Hej. Ako intimnejšie? Tak my z toho nechceme robiť nejaké veľké halo. Chceli sme to oznámiť len najbližším ľuďom. Aha. Čo aha? No, intimnejšie, tak o tom by nesmal vedieť najväčší klebetník z rodiny však. Oci! No? Bože, to kedy si stihol? Tak keď si mu zavolali, zobral telefón a obvolal úplne všetkých. Celú dedinu, všetkých známych. Proste už to vie celé Krivé. Ale Mirka, prosím ťa, čo je na tom? Čo je na tom? No tak čo, tak pár ľudí hore dole, 5-10. A Krivé je malá dedina. No, najdôležitejšie je, aby sme mali dobre opečenú sviňu. Kde máme rožd na sviňu? Asi v garáži. No v garáži, viem, v garáži. Joj, Mirka. Okamžite volaj Jožovi do Fekyšoviec, nech zareže a vybere tú najlepšiu, najsuper sviňu. Najsuper sviňu, no. A tento svadobný ošiel on má vždy.